Takže čaute, moje meno je Playsterna, ja vítam u tohto videa. Toto video bude z hry. Zabudol som, jak sa volá. Wow, to je fantastické, že? Počkajte chvíľu. Tak. Bude to z nejakej hororovky, budete to mať v názvu, zabudol som, jak sa to volá. Je to niečo ako Outlast. A natáčam to na druhý pokus. V tom prvom mi to nešlo ani strihnúť, ani nič. Wow, krásne, toto už som videl. Tak vy si to zatiaľ pozrite. To už som sa lakol. A radšej si zapnem lampičku, lebo je 7 hodín večer. A keďže je december, tak už je tma. Už po 4. je tma v decembri. Pokiaľ to niekto nevie. Tak len tak. Zás mi niečo padlo, lakol. Erotika, exotika. Na. To je dobrá pesnička. Dúfam, čo som dostala na Mikuláša. Wow, strašne dobrá hra. Zatiaľ. Ne, vážne. Dobrá hra je to. Ešte je aj dvojka. Vidíte túto moju paprčku? Som si to nastavil, aby ste videli, kde som, ale to budem používať iba na tutoriáloch, ktoré budem tiež natáčať. A samozrejme budem natáčať aj hry na mobil. Prečo tam zaostril? Čo tam bolo? Ja som nevidel, čo tam bolo. Ja toto mám také blikajúce, čo nie je to tak blíka, keď som v tom aute. No, ale tu je problém. Ja neviem vôbec, ako sa toto. Napríklad zapína kamera. To som nevedela zistiť, ako sa zapína kamera. Keď som sa dostal hore, to vám nebudem prezvádzať, aby ste sa lakli aj bez mojej pomoci, lebo minule, keď som to natáčal, som skoro vyhodil mobil z okna, keď som sa lakol. To bolo pre mňa lepšie, lebo som to natáčal o 3:00. Lakol som sa, takže... Tak. No už sme v hre. Čo to tak laguje? Je to nič, to na začiatku takto lagovalo. Raz by som si zobral. Ha! Ja už viem, prečo mi nešla predtým zapnúť kamera. Lebo ja som ju ani nemal, že? Ha! Som nevedel ani, že sa dá nastúpiť do auta. No to zatvoríme, nech mi tam nikto nevleze. Wow, zabugované auto? Či? No to je jedno. Nechám to otvorené, pre mňa za mňa mi ho vykradnite. Tady to sa nedá ísť, to som skúšal. Wow, trošku vysoká sensitivity. Ide otvoriť. Prelezem. Ide to otvoriť dobre. Je tu pán. Ideme vchodom. Hlavným, ne. My si srandu nejdeme, samozrejme musíme to preliesť. Hop. Som sa lakol. Konečne po pol hodine som to tu preskočil. A tuto to mám nádherne ako naskladané. Určite to je naskladané. Tu nebudú také animácie ako v normálne na počítači, keby sme to hrali. Myslím, že som padol, že? Myslím, že som padol. No tak. Výborne, ideme po schodie number 3. To je number 2. Ideme do poschodia number 4. Tu som strávil 5 minút, lebo som nevedel vyskočiť. To viem iba ja. No tak. No hurá. Teraz sa nelaknem. Ani vy sa nelaknete, prosím vás. Zatvorím oči, keď sem vlezem. Výborne. Krásne. Monstrum. Že? Predtým som sa tak lakol, že sa mobil šmaril o zem. Ne, nešmaril, samozrejme, robí si srandu. Už je tu svetlo. Konečne. Problém. Zaseklo sa to. Lagi jak hovado asi. Wow. Pohodička, klídek. Padla mi hra, ale ja som to obnovil. Klídek, nemusím sa ničoho báť. Len mi to laguje jak hovado.
Vždycky, keď sa niečo takéto stane, tak mi to začne lagovať, že? Zapneme telku. Nebola pre chvíľu vypadá. Otočíme sa. Asi tu bude aj špeky, že? A hen ten démon, čo ma pred chvíľou napadol. Hen to je hlavný obrázok. Čo mi to tak laguje? Prečo to sa inokedy nestáva? No, už mi to dolagovalo. Sensitivity malička. Iba nakúknem. Tam. Come on, poviete mi niekto, je tu nejaká šachta alebo čo? To ide o to, že tam nepredieriem. Možno. Asi nie. Musím prísť na to. Dajú sa otvárať skrinky? To vyzerá tak, že by sa to dalo otvoriť, ale tak dali na schvál asi. Vidíte? Pozrite sa na tú grafiku. Rozlíšite toto vľavo a to vpravo. Tu s týmto sa bude dať niečo robiť, ale čo? To netuším. No, alebo s týmto. Okno. Čiže mi nenapadne nič. Budem si míňať baterku. Aha, keď sa bugnem o niečo, sa to lagne. Teraz sa bugolo fotelu. Aha, tu je okno. Ja tam nechcem ísť, ale idem tam. Lebo som proste pán. Urobím všetko pre divákov, ktorých nemám. Teraz niečo na mňa bafne, že? Som taký pokadený. Ja tam ani nechcem ísť. Prečo ide tak rýchlo? Dá sa sem ísť? Ale ja okamžite zatvorím. Zatváraj. Skrinky. Skrinky ne. Takže to ukončím, keďže sa mi vybíja batéria, ale rozhodne to zajtra dotočím. Bude to platiť do tohto prvého partu, len to bude druhá časť tohto prvého partu. No je to veľmi zaujímavé. A dúfam, že... Ježiš, zavr! Ježiš. Kriste, pane! Fuj. Víte, jak som sa lákol? Víte, jak som sa strašne lákol? Toto mi nerobte. No keď sa vám videjko páčilo, dajte like, ale zrejme sa vám nepáčilo, lebo som to celé nedohral. Samozrejme to nedohrám na jednu šupu, bude to na 5 na 6 dielov, samozrejme budem z tohto natáčať aj tento Sobevír 2, alebo čo to je. A zatiaľ, keď sa vám videjko páčilo, dajte like, rozhodne mi dajte odber, napíšte keď tak nejaký komentár, kľudne nech je špatný alebo dobrý, mne to nevadí. Ja sa poučím z tých chýb, ktoré som urobil. Budem len rád za to, keď mi napíšete, nech niečo zlepším, tak budem len rád za to, keď mi napíšete tak komentár. A majte sa fajn.